Vysoce sme návštevníkom Ellera priblížili aj na špeciálnej výstave. Jej prvú časť tvorí minulosť a druhú súčasnosť tohto rázovitého kraja. V tej historickej sme sa opreli o remeslá, ktoré boli, keďže Ellero je festival remesiel, tak je to pre všetkým o remeslách. A to, čo bolo najviac typické na Kizuciach, to bol drôt. Jeho rôzne podoby a obdoby, jednak praktické pomôcky do domácnosti, ale ako je napríklad aj opletenie keramiky, aby nepraskala a podobne, ale zároveň aj umelecké stvárnenie z drôtu. Máme tu výšivky veľmi zaujímavé, ktoré symbolizujú tú ženskú, tú nežnú stránku ľudstva, a opäť v tej praktickej rovine, ale aj v tej umeleckej. No a drevo bolo dominantné vo všetkých možných podobách, takže aj z tohto sa prezentujú Kysuce. Každý región má plno osobností, majú aj Kysuce, takže im sme sa venovali, napríklad Jozef Kroner, známy herec, rodák z Kysúc, William Judák, nitriansky biskup, terajší v Nitre a mnoho ďalších iných, ale tým, ktorý tak najviac zarezonoval v tom svetovom priestore, bol Eugen Andrej Černian, ktorého starí rodičia pochádzali, z otcovej strany pochádzali z Vysokej nad Kysúcou. A pán Černian, ktorý už žiaľ teda nie je medzi nami, ale bol kapitánom, veliteľom astronautov lode Apollo 17, je posledným človekom, ktorý chodil po mesiaci. Preto tam máme aj ten jeho model nad životnej veľkosti, aj teda základné informácie o tomto. Tá súčasnosť, tá je tiež vlastne umelecká, remeselná a tu sme robili práve cez odevnú kultúru. Je to precízne remeslo, pretkané emóciami, kvalitnými látkami, kvalitným spracovaním, originalitou, jednoducho nábojom, ktorý by mal mať odev v sebe, aby ho mohli muži, ale najmä ženy nosiť. Prevažná časť zbierok je z Kysuckého múzea, a plus sme dali vytvoriť materiály, ktoré dokumentujú ponuku súčasnú, to znamená prírodné zaujímavosti, atraktivity, historického charakteru a podobne, ktoré sú na rolapoch. No a potom to, čo vidíme, čo sa týka tej odevnej kultúry, to je tvorba Jany Čechovej z Čace, ktorá má svoje ateliéry a butiky vo viacerých mestách Slovenska a už prvé odozvy sú veľmi pozitívne aj od Kežmarčanov, obyvateľov aj návštevníkov.